3. novembra sa začala 8-zápasová víťazná séria prievidského BC. Na jej začiatku bolo víťazstvo obod vo Svite, na konci v 25. kole opäť Svit, ktorý ju skončil na prievidskej palubovke. Prvá štvrtina bola v prvej polovici vyrovnaná. 11-bodová šnúra domácich za druhých 5 minút zabezpečila náskok do druhej časti o 8 bodov. V druhej časti bola hra vyrovnaná. Náskok BC vzrástol až na 12 bodov a domáci tréner dal priestor aj hráčom z lavičky. V posledných minútach sa však Prievidžania dostali z rytmu a Svit stiahol stratu na 3 body. Bodovo najvyrovnanejšia bola tretia štvrtina. Domáci síce dosiahli 21 bodov, ale slabšia obrana dovolila rovnaký bodový zisk aj Iskre Svit. Hráčom Svitu sa darilo oveľa ľahšie prenikať obranou domácich. Prievidžania zakončovali až pred časovým limitom, často v núdzi neúspešne. Preto 4 minúty pred koncom ukazovala svetelná tabuľa stav 66-66. Domáci sa už nedokázali dostať do pohody a keď sa zranil jeden z najlepších hráčov Prievidze počas celej sezóny, Daris Santé, zápas sa prakticky skončil. Zúfalý nápor v závere nič nevyriešil. Prievidská 8-zápasová séria sa skončila prehrou so Svitom 72-77. Bolo 8 výher za sebou a teraz mi je ľúto, ale prišla tá prehra. A mali sme dobrý tempo, dobrý rytm a po každej sérii príde koniec. Ako prišiel Interovej sérii, tak teraz prišiel naše, ale dúfam, že sa dostaneme z tej prehry čo najskôr a budeme pokračovať, urobíme novú. Bolo to ovplyvnené predovšetkým tým zranením Santého, alebo už ste mali v hlavách, že to samé? A myslím, podľa mňa trošku ovplyvnilo to, keď som videl, že sa zranil, myslím, že to dosť vážne a neviem, kedy sa dostane z toho. A tak, trošku sme všetci boli v šoku a už sme trošku strátili tú koncentráciu a oni videli, že sme my takí trošku strátení a oni pritlačili do nás a išlo to dolu vodu. Tréner Krajnovič nepreceňuje víťaznú sériu, ktorá sa práve skončila. Majster sa nestáva sériou, ale výsledkom v play-off. Samozrejme, že nás tá séria trošku zvihla hore na tabulky. Ešte stále držíme tú treťú priečku aj po dnešnej prehre. Série musel byť prísť konec. Prišiel je dneska, bohužiaľ doma, ale nemamo veľa časa teraz plakať a nego to zanalizovať, lebo nás o 3 dní čaká nový zápas a pripraviť sa nechať zodpovednosť a snažiť sa vyhrať. Striedania v prievidskom týme nesplnili celkom svoju úlohu, ale príčin prehry bolo viac. V prvom polčasu chcel som trošku ušetriť hráče, ktorí sú dosť hrali posledných 3 zápasa. Za tých týždeň a pol a dostali sú hráči z lavičky, traja, ktorí sú nehrali doteraz, nevyužili si to, ale nehľadám tú dôvod príčinu prehre. Nech jednoducho v druhom polčasu sme spravili príliš veľa chýb. Určite, že malo vplyv aj Derisovo zranenie na psychiku ostatných hráčov, ale neboli sme dostatočne agresívni, čvrstí u tej obrane, tvrdí. Hrali sme príliš mekanú obranu, aj keď sme to prebrali. A práve v tom prebraniu od 1 do 4 sme mali zvýšiť agresivitu, to, čo je mal Svit. Nebereme to ako tragédiu, túto prehru a možno to aj pomôže zase sa trošku naštartovať na nový zápas. Určite nebereme ako tragédiu. Prečo? Ako niekto myslí, že my budeme mať sériu do konca sezóny, odnosno do konca základnej časti Švedku vyhrávať, ten sa milil. Ja som prvý ten, ktorý som to nemyslel. My sa pripravíme na každý zápas zodpovedne. Tiež sa takú prípravu je super a vyhral lepšie. Dneska Svit bol lepší, najmä ten druhý polčas, kde sme vyhrali príliš veľa chýb. Nemohli sme sa dostať do koša a u obrany McNeil je spravil dobrú prácu pod košom, na čo sme my nemohli fyzicky odpovedať. I to je výsledok dnešnej prehre. Ideme ďalej, zvihneme hlave a hra sa ďalej. Zranenie Darisa Santého je vážne, v týchto chvíľach je už po operácii achilovky. Znamená to však koniec sľubnej sezóny.